Čau všetci, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska vlog asi 175. A ja vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska to bude po dlhšom čase herping. Mali sme tu teraz pár dní také, no skoro mesiac to tak bolo, že som chodil iba na jednu lokalitu, snažil som sa z tej lúky natočiť nejaké tie medvede a tak, nejaké tie srnky a tak. Takže videjko máte, je to videjko pred týmto. Bol to aj nejaký ten pokus, boli sme s Miňom na hubách asi 2 týždne dozadu a našli sme pár húb, nejaké, neviem či slepucha sme tam nenašli alebo tak, nejaké jašterice. Tak vám tu teraz dávam nejaké zábery z toho dňa, nejdem z toho robiť samotné video, lebo bolo toho málo. Takže prvá huba dnešného dňa, takýto giga extra hríb. Pohoda, v najkrajšom prostredí na svete. Takže našli sme dva takéto. Blízko seba, možno to bude ešte niečo. Uvidíme. Takže našiel som ďalšiu jedlú hubu, takúto, má nohu asi ako ja. Takže paráda, trošku sa nám začína dariť. Dokonca vretincu sme videli, bohužiaľ som nenatočil, ušla rýchlo pod nejaké drevo. Takže začal celkom pohode deň. Takže našiel som tu takýto fajné dva teda. Takže konečne niečo. Sme tu pri takomto krásnom výhľade, sedíme, oddychujeme a zrazu Miňo, že pozri, ideme sa otrhnúť. Takýto fajný, asi na najkrajšom mieste na svete. Tak podarilo sa mi tu vidieť takéto jašteričky, mám pocit, že živorodé. Takto pri takýchto fajných miestach môžeme si ich tu vypustiť. Ahojte. Hop. A druhá, hop. Dneska herping, dokonca mi niekto do komentárov včera večer písal, že či bude v auguste ešte nejaké videjko z herpingu, tak máte to tu. Dneska august, je konkrétne asi 11. Áno, 11. augusta. Takže dneska herping, fúka nám, zo 40 stupňov sa ochladilo tak na 30, nejakých 10 hodín, teraz je tak 27 stupňov, takže paráda. Vydáme sa niekde do hôr, nejaké tie vretence popozerať a uvidíme, čo sa nám podarí. Celkom som sa tešil na tento herping, mal som takú chuť niečo natočiť. Vidíme sa, chcel som dať nejaké videjko z rybačky, ale nemám rybársky preukaz, takže potrebujeme niekoho, kto rybársky preukaz má, čože Miňo. A Miňo aktuálne asi nemá čas alebo niečo na ryby, takže čoskoro možno bude nejaké videjko z ryb, uvidíme ako to vyjde a ideme na to. Ale čo to? Že by sa nám z ďalšieho vlogu stáva hubačka. Taký je popraskaný, ale taký no, obžratý. Ale je to nejaký sucháčik. Paráda. Vždycky, keď nie som na hubách, tak nájdem huby, a keď som na hubách, tak nájdem zvieratá. To je vždycky tak. Asi jediná voda v okolí. V celom tomto krásnom lese. A vidím tu nejaké kuňky. Asi 3. No, si tam skáču. Nejaké slimaky vodné tu sú. Aj nejaké malinké kuňky som tu videl. Respektíve žubrienky, ešte majú chvosty. Tam je ešte žubrienka už bez chvostu. No, množia sa tu. Paráda, tam si skáče jedna. No, živočichy to majú v dnešných dobách celkom ťažké. Všade na internete a tak vidím, že nedostatok vody, že potoky vyschli v niektorých častiach Slovenska alebo tak, alebo proste niektoré potoky na Slovensku vyschli. Všade je málo vody. Ja sa to tiež všímam, keď idem okolo riek a tak, že málo vody, aj okolo jazier. Takže no, hádam, že skoro zaprší, zatiaľ to tak nevyzerá. Takže uvidíme, no, keď tak zaprší fajne, tak aj ten les sa tak preberie a tak vylezú živočichy. Aj huby by mohli nejaké narásť. Takže uvidíme. Tak ja už sa nachádzam na týchto miestach.
Je tu nejaká tá voda, takže nejaké živočichy by tu mohli byť. Celkom dosť vody je tu, som prekvapený. Malý mlok! Vidíte ho tam? Vy vlastne nevidíte, ja len tiením trošku, ale tam je maličký mlok. Som takého maličko ešte nevidel. Tam. Wow. Videl som maličké salamandry, ale takéhoto mloka som teda nevidel. Wow. Tak to ich tu bude viacej. Extrém zarastené to tu je. A tu na niečo vidno. Nejaké kuňky. Ďalší malý mlok. A ďalší. Tu je koľko? No, tam išiel dole jeden. Tam sú. Skúsim ich potom pod vodou natočiť. Potom sa vydám ešte k potoku. Potešilo ma to, no ja som energiu dostal. Lebo dostať sa sem v týchto 30-kách akože nie je jednoduché. Fú. No idem vám ich skúsiť natočiť. Pozrite sa, tam je jeden. Tam je druhý, tam tretí a tu má sa... Wow. Takto vznikajú podvodné zábery, tu je GoPročka, tam je mlok. Paráda. Zameral som sa tomuto potôčiku. Vyzerá to tu celkom fajn na huby. Mohli by tu byť aj nejaké živočichy. Nejaké skokany, salamandry a tak. Je tu chladnejšie trošku. Takže tu zvieratá tu môžu byť stiahnuté. Nejaká vysoká tu môže ležať. Je to tu taká džungľa. Takže paráda. Ideme tu skúsiť niečo objaviť. Som tu pri takomto potôčiku. Takéto drevo. A ja že no však otočím, možno tam niečo bude. Otočil som a pozrite. Taká maličká. V najsuchšom normálne prostredí, úplne suché, to je iba štrk nejaký. Wow. Yes. No takže ste na konci tohto videjka, tohto herpingu. Bol to vlk asi 175 a ja dúfam, že sa vám teda páčil. Nejaké zvieratka sme tam videli a nejaké tie malé mloky, čo ma potešilo, salamandry podobne. A tak, takže jablčka. Takže vidíme sa pri ďalšom videjku, neviem vám zaručiť, čo to bude, možno to bude herping, možno rybačka, možno hubačka, hoci čo uvidíme, čo vymyslíme. A vidíme sa na konci, napíšte, či vám chýbal herping alebo tak a užívajte si prázdninky, užívajte ešte teplo, kým je a čaute.